Ahojte všetci, v tomto diele si porozprávame niečo o sprejoch proti medveďom alebo tzv. Medveďom spreji, čiže bear spray, ten, ktorý držím v ruke. Táto pomôcka do územia s výskytom medveďa hnedého nás dokáže veľmi účinne ochrániť, ak by sme stretli medveďa na krátku vzdialenosť. Alebo prípadne by ten medveď o nás javil nejaký enormný záujem, približoval sa k nám, alebo by nebodaj prišlo k nejakej konfliktnej situácii alebo možno útoku, tak práve takýto sprej tomu vie účinne zabrániť. Z čoho sa taký sprej skladá? Je to v podstate, v tomto spreji je stlačený aerosol a s obsahom kapsaicínu 2% väčšinou. A čo si môžeme predstaviť, že je teda silná koncentrácia čili papričiek. A čo to spôsobí medveďovi? Medveďovi to spôsobí to, že mu to podráždi všetky sliznice. Čiže nos, oči a nevie veľmi potom prehltať a nevie samozrejme ďalej útočiť, pretože má problémy sám so sebou. A ak mu takto podráždime všetky tieto sliznice, tak on sa vo väčšine prípadov teda otočí a uteká do lesa. Ak je ten sprej použitý správne, čo si ukážeme za chvíľku. Moja osobná skúsenosť so sprejmi, keďže som teda pracoval v zásahovom tíme pre medveďa hnedého na severe Slovenska, tak je taká, že tých sprejov som teda na medvede vysprejoval niekoľko a ak by som tie spreje v tých situáciách, kedy som sa na krátku vzdialenosť stretával s medveďmi, pri sebe nemal a nepoužil, tak toho šelmára dnes s vami natáča asi niekto iný. Veľmi dôležité je ešte spomenúť aj to, že teda v roku 2006 bola robená štúdia s medveďmi hnedými a bear spraymi, ale bolo to v Amerike. To znamená, že to bolo robené s medveďmi grizzly, ktoré sú teda považované za ešte trošku nebezpečnejšie ako ten náš klasický, čo je u nás, medveď hnedý. No až 92% prípadov, kedy bol použitý ten sprej, tak ten útok odvrátilo alebo zastavilo. Najdôležitejšia vec pri týchto sprejoch, ktorú sme zatiaľ nepovedali, je, že nesmie byť v ruksaku. Ten sprej, keď si beriete do územia na túru s výskytom medveďa hnedého, musí byť na rýchlo dostupnom mieste, čiže najlepšie niekde takto, mať ho na opasku, mať ho v púzdre, predávajú sa k ním celkom dobré púzdra, mať ten sprej po ruke, pretože keď zbadáte medveďa, ten sprej musíte mať okamžite v ruke. Ak by ste ho mali v batohu, môžete si ho radšej nechať doma, v batohu je absolútne na nič. Čiže ak to má tu na opasku a zbadá niekde medveďa, tak to vie vytiahnuť, odistiť a vlastne on to má v sekunde pripravené. Ešte je veľmi dôležité, že to netreba sprejovať takto niekde do vzduchu alebo utekať pred tým medveďom a sprejovať to takto za seba. Nie. Tam je to jednoznačne, že vidím, kde je ten medveď na mňa buď beží, alebo sa ku mne približuje, tak nasmerujem to priamo na toho medveďa, možno trošku nižšie a sprejujem a vlastne ho potom obalí taký ten mrak toho čili. A podráždi mu to všetky tie sliznice a on utečie druhou stranou. A človek má potom čas sa vlastne z toho miesta bez problémov vzdialiť. Ľudia sa často pýtajú, či takýto sprej je vhodné použiť v nejakom protivetre. No tak je dôležité si uvedomiť, že je to pod silným tlakom a teda na nejakú vzdialenosť efektívnu 5 metrov to prerazí aj protivietor. A samozrejme tu treba zvážiť, že či teda budem mať trochu štípať tvár alebo ruky od čili papričiek, alebo teda budem pohryzený a poškriabaný od medveďa. To použitie samotného spreja je pomerne jednoduché, aj keď teda uznávam, že ide o pomerne vysokostresovú situáciu, keď stretneme medveďa na krátku vzdialenosť. No a môžeme si teda predviesť, že ako to funguje. Napríklad, keby medveď bol tam ten strom s tou oranžovou bodkou, ten konkrétny medveď by mal prejaviť nejakého agresívneho správania, čiže fučí, zahýňa uši, hrabe labou alebo má nejaký extrémny záujem u nás a približuje sa a nechce ísť preč, tak vlastne ten sprej by som si z opasku vyťahol, odistil ho, spravil takto 1-2 kroky k medveďovi a tam ako je ten strom, tak presne takto by som ho vysprejoval. 2-3 sekundy, vidím ako ten medveď reaguje, väčšinou odbehne, ak by náhodou nebežal z miesta, znova. Takto, môžem mu aj povedať, choď preč, zmizni, niečo a sprejujem. Ten sprej celkovo vydrží okolo nejakých 10 sekúnd zhruba sprejovania, takže radšej ten sprej celý vysprejovať a byť v poriadku a v bezpečí, ako spraviť len nejaký takýto strek a začať utekať. Priamo medveďovi, nižšie zamerať.
a sprejovať. Tu je vlastne taká hore taká poistka, teraz sa to zmačknúť nedá, tá poistka sa dáva dole týmto spôsobom, že sa to potiahne dozadu. Ona buď spadne na zem, alebo ostáva človeku v ruke, ale teraz je ten sprej pripravený na použitie. Ak sa zmačkne vlastne toto tlačidlo tu, tak vlastne z tejto strany vystrekne ten kapsaicín.